Zubárovi. Tu som použil veľmi pekné slova o autobusoch a že chodí neskoro a že som 2 zmeškal. Nie, že zmeškal, proste nešli. Takže som išiel proste pešo teraz 3,5 km. Mám tak 2,5-3 hodiny čas orientačne a potom musím ísť do roboty. Neviem, koľko budem od toho Zubara. Neviem, jak sa vrátim naspäť. Jo, prišiel som, stihol som, jedol som si hlavu. To je top. Idem od Zubara a necítim si celý vrch ľavej strany. Papule je to totálne divné. Teda cítim, ale zároveň necítim. No, proste zvláštny pocit. Starajte sa o zuby, nebuďte kokoti, jak ja. Ja som bol jebnutý. Pohoda, doktor úplne po piči. Teda Zubar. Idem home. Idem si kúpiť skejta. Išiel som si kúpiť skejta, ale zistil som, že typci fungujú jak Eddieho obchudek do piči. Že tam chodia, keď majú vlastne čas. Až na to, že oni sú legit a vyzerajú, že sú není peťaci. No, takže dneska sú zatvorení. Zajtra si pôjdem asi kúpiť skate. Konečne môžem cruizovať, pôjdem do roboty na skate, asi. Uvidím, jak to bude dať pri tejto programálke. A idem pozrieť Lidl. Jo, idem z Lidlu. Kúpil som si nejaké pečivo, nejaký šalát ovocný. Idem to otestovať. Neviem, každý nadával na Lidl, ale že špinavý obchod a že tam je bordel. Zatiaľ to vyzeralo úplne v pohode, keď som tam bol. Takisto jak u nás. Tak idem to teda otestovať a dám potom vedieť. Takže sedím v parku hneď oproti Lidlu. Idem otestovať prvé pečivo, to je cesnaková bageta. Vyzerá v pohode. Nevonia až tak moc, jak tá na Slovensku, ale idem tomu dať test. To je normál. Takže tá bageta jak na Slovensku. Test, nugatový croissant. Nie je to isté, a bráchovím si povedať, že to je asi ešte aj lepšie. Pokiaľ Lidl tu na Cypre je najhorší obchod, tak my na Slovensku máme iba zlé obchody. Tak nerobím si piču. Potom ďalšie jedlo. Tu máme salamovú mini pizzu, čo vyzerá jak keď sa babke nepodarí pizza. Ale tak stála 49 centov alebo tak nejak. Tak proste úplne, že nič. Chutí úplne jak babkina pizza, ale keď sa nepodarí. Boys, dostali sme dvojplatničku, tak ma napadlo, že si môžem kúpiť mini panvičku, tanieriky a jajca, môry. Takže idem variť po 3 mesiacoch. Chlapci, mám prvé jedielko. Yes, sir. Našiel som tie kurvy vyjebané a jak som spotený, ty kokot. 2,5 km alebo koľko to mám som zajebal za 15 minút alebo za 10. Čo ti jebe? Vytupený tupec skurvený, ale chvála Bohu, že ich mám. Takže sa budem napredol nejaké veci, lebo sa o nich hovoria zlé veci na hoteli. Cruising, kúpil som si Santa Cruz, kompletík, plná jebička. O 20 minút mám byť u Zubara, potom sa hlasím. Jo, idem od Zubara. Nejebte na zuby, starajte sa o ne. Nejebte si zub, jak by povedal Štefan svoj zub. Lebo je to pičové, zbytočné, ale ja už mám všetko opravené.
takže už tak nemusím ísť, dúfam, ale to bolo skurva, tento tretíkrát to bolo hrozné. Idem sa nikam nájsť, lebo som hlavne jak zmrt. Vodu som aj nepil, dehydratovaný som. Idem na skate samozrejme. A natáčam lejto. Takto 3 mesiace dozadu som išiel teda to pešo, prvý deň. Si spravil nejakú prehliadku, čiže to zdravotnú. Teraz idem na skate, žijem tu už 3 mesiace. Ideme plná bomba, more. Som po nej stávke na busík. Víš, že mám pošle bytenky, očistené veci. A takto, jak som v tieni, tak to je dosť pohodické, aj jak fúka vietor. Ale keby som teraz mal čakať na slnku, tak totálne to bolo pocitových 35 stupňov je. To je extrém. Už si na to pomaly zvykam, ale nedá sa na to poriadne zvyknúť. Takže iba trochu. Dal som si pivečko. Bolo veľmi fajne. Čakám na ten bus, poviem si zaniesť veci naspäť a pôjdem na raničko. Chlapci, ja idem do banky, že si idem vyťahnuť dole. A je sobota skurvená. No píči, ja som kvôli tomu vstával 6 hodín. Takže dobre, ale stále mohol som si to lepšie. What's up, homies? Idem sa po mesiaci okúpať doma. Pracujem dneska. Zobudil som sa o 12. Čiže je totálne neskoro, nevadí. A idem sa okúpať. Idem užívať. Jebe, čo sa práve stalo. Sedím proste na obrubníku, chilloval som si tu. A proste postavil som sa, že idem už preč. Proste bol som tam dlho. A zrazu policajti vybehli z auta. Chytili ma, jebli ma o auto. Akože preháňam, dobre, nejebli ma, ale proste dali ma pri auto, chytili mi ruky, začali ma prehľadávať, že kde mám drogy, prečo idem proste preč. A chceli ma zobrať so sebou. A až potom som im povedal, že som im teda hovoril celý čas, že nič som akože nespravil. A až potom proste si vypýtali občiansky, prehľadali mi váčky a mal som tam vreckovku, lenže drogy. Ja, že vyťahni, že nemám tam žiadne drogy. A dal mi občiansky a pustil ma preč. Jo, Viktory vlogy sú naspäť. Ideme chodiť do roboty. Že som zabudol, že nemám zaplatený bus ticket, takže musím utekať na stanicu. Mám 20 minút, aby som mi chytil môj bus. Takže idem tam rýchlo utekal na stanicu. No, takže umýval som si vlasy, budem ich mať jaký mrak. Nevadí, dneska je krásne, také počasie. Mne sa vôbec nič nechce. Teda nechodím tak dosť často von. Iba s Ivanou. Boli sme mohol by som natočiť, teda mal som natočiť vlog stadiaľ. Ale nejak som na to vôbec nemyslel. A rýchlo utíkam tam, mám 15 minút teraz. Takže začína naspäť Jesus back. A ozývam sa po robote potom asi. Yo, what's up, idem z roboty. Unavený jak hajzel. Dneska bol pohodičký deň, ale ku koncu prišla svadba proste zvonku. Koľko 60 ľudí na bar. Čiže extrém, ide mi prasnú hlava. Idem sa nájsť do môjho najobľúbenejšieho food timeu, ktorý vám možno ukážem, možno nie. A idem sa nájsť, niečo si nechám na raňajky a ráno sa vidíme.